prosím. Dávaj. Zorka, máš návštevu. Zorka moja. Vasil, ako sa máš? Ja sa mám vždy skvele, keď ťa vidím. Prepáč mi, Zorka, ešte raz za ten incident. To nič. Hlavne, že si živý a zdravý a všetko je v poriadku. Ponúknem vám niečo, pálenku? Neprišiel som za piatikou. Prišiel som za mojou Zorkou. Zorka, po tom, čo sa stalo, som si uvedomil, že život stojí za prd. Ani mi nehovor. Že sa môže rozplynúť len tak, zo dňa na deň, a ja už nechcem premárniť ani sekundu. Vasil? Krabičku som vyberal ja. Svadba bude o 2 dní. Keby bolo na mne, bola by už dnes. Hej, ale farár má plno, to nešlo to ani po dobrom, ani po zlom. To nie je dôležité. Dôležité je to, či ty, Zorka, budeš súhlasiť. Zorka Stračinová. Vydáš sa konečne za mňa? Dávaj pozor, čo povieš. Toto je naposledy, čo sa ťa pekne pýtam. Vydá. Zorka moja, ako veľmi si ma potešila.